V sobotu 16. marca sme po 5. raz v histórii nášho štátu volili v priamych voľbách prezidenta Slovenskej republiky. Na základe oficiálnych výsledkov štatistického úradu získala v prvom kole najvyšší počet hlasov Zuzana Čaputová. Dôveru jej vyjadrilo 870 415 oprávnených voličov, čo predstavuje 40,57%. Na druhom mieste sa so ziskom 18,66% a s počtom 400 379 hlasov umiestnil Maroš Šefčovič. V poradí tretí Štefan Harabín získal 307 823 hlasov, čo je 14,34%. Peticu najúspešnejších kandidátov uzatvárajú Marián Kotleba s takmer 10,5% a František Mikloško so ziskom 5,72%. Účasť v prvom kole volieb dosiahla 48,73%. Ani jeden z kandidátov na prezidenta nezískal nadpolovičnú väčšinu platných hlasov oprávnených voličov. Do druhého kola volieb, ktoré sa bude konať v sobotu 30. marca, postupujú Zuzana Čaputová a Maroš Šefčovič. V Holíči sa záujem o voľby hlavy štátu mierne zvýšil. V porovnaní s predchádzajúcimi voľbami v roku 2014 bola účasť o viac ako 8% vyššia a dosiahla 49,22%. Z celkového počtu 9233 oprávnených voličov prišlo k voľbám v 8 volebných okrskoch 4545 občanov, ktorým boli vydané hlasovacie obálky. Z tohto počtu bolo odovzdaných pre všetkých kandidátov 4511 platných hlasov. Najvyšší počet získala Zuzana Čaputová, ktoré vyjadrilo podporu 2197 holíčskych voličov, teda 48,7%. Druhý v poradí Maroš Šefčovič získal 679 hlasov, čo je 15%. O necelé 0,4% menej získal celkovo tretí Marián Kotleba, ktorého volilo 661 občanov. Ako štvrtý sa umiestnil Štefan Harabín so ziskom 500 hlasov. V poradí piaty František Mikloško získal v Holíči podporu 130 oprávnených voličov.